Čítal som článok na Plus 7 dní o Áno. americkom milionárovi Brianovi Áno. Johnsonovi, ktorý sa chce dožiť vyše 100 rokov. To absolútne, to neverím tomu. Hop. A keby sme si to tak rozobrali, lebo on má také body, No, povedz napríklad mi. prvý bod. Stáva bez budíka medzi 5:30 a 6:00. A na záchod nechodí? Tam som sa ešte nedostal. Áno. Tým spolupracovníkom mu každý druhý týždeň pripravuje novú kombináciu tabletiek Áno. a na dennej báze ich berie 50 až 60. Bral aj Jacksona, pozri, kde je. No, pod katrom. Podľa mňa šport je výborný na utužovanie a udržovanie si dobrého života, teda predlžovanie si života. No, ja som presvedčený, že toto, čo si mi prečítal, je hlúposť. Neverím ja tomu. To, podľa mňa, on je milionár, nie? No áno, a čo keď sa dožije tých 120, zmeníš názor? Ja sa ich nedožijem, takže ja to nebudem vedieť zmeniť. O športe je tam písané. No idem pozrieť, lebo som to nedočítal celé. O športe tam nebude podľa mňa nič, to tam nedá. No, piatý bod. Zalúbený bol, mal lásku, jak ty hľadaš teraz lásku, lebo sa meníš. No počúvaj, ale ja som teraz našiel, že on vlastne cvičí 2-3 krát Beriem denne. to potom späť. Ukážem Beriem ti ho, späť, čo som pozri ho. povedal. Ukáž. No, To je on? no. Už dobre vyzerá. Dobrý je, počkaj. Na 47 rokov dobrý. Máš aj to telo.